Daj to sto ja. Tak ako veľké gule si dal, čo chceš? A teraz sleduj, jak ma hekne. Hanna Hegerová. Pocity? Super. Toto je pôrod, pozrite sa. Tak toto vidí novorodenec. Akurát nemáme, chýba nám plodová voda. Ale idete. Junior, dúfam, že mi prehrízneš popočnú šnúru, ty si starý jeskyňák.